Čínou postavená priehrada v pobreží Slonoviny oficiálne začala s výrobou elektriny. Vodná elektráreň sa nachádza na západe krajiny a bola postavená čínskou spoločnosťou Sinohydro. Za posledných 20 rokov sa Čína stala najväčším obchodným partnerom Afriky a kľúčovým hráčom vo financovaní a výstavbe. Len v roku 2024 Čína oznámila viac než 51 miliárd dolárov v nových infraštruktúrnych projektoch. Nový závod pri juhozápadnom meste Sube bol financovaný nízkou úročenou pôžičkou vo výške 500 miliónov dolárov od Exportno-importnej banky Číny. Ale prečo vlastne tento stavebný boom nastáva? Je poháňaný potrebou Číny po afrických zdrojoch, nových trhoch a jej cieľom zvýšiť svoj globálny vplyv. Dôsledky tohto rastu sú obrovské, no nie bez diskusí. Prinesú tieto projekty skutočnú prosperitu, alebo sa za nimi skrývajú skryté riziká? Poďme sa pozrieť na 14 najväčších čínskych megaprojektov v Afrike a zistiť viac. Číslo 14. Vodná elektráreň Soubре, pobrežie Slonoviny. Hlbočina v srdci pobrežia Slonoviny na mohutnej rieke Sassandra ukrýva monumentálnu silu, ktorá mení energetickú krajinu krajiny. Vodnú elektráreň Soubре. S ohromujúcim výkonom 275 MW toto inžinierské dielo vyrába dostatok elektriny na osvetlenie viac než 200 000 domácností. Čo však robí tento projekt ešte fascinujúcejším? Je to prelomový krok k energetickej nezávislosti krajiny. Pred výstavbou Soubре sa pobrežie Slonoviny silno spoliehalo na dovoz elektriny zo susedných krajín, čo krajinu vystavovalo vonkajším vplyvom a cenovým výkyvom. To sa však všetko zmenilo v roku 2017, keď Čínou podporovaný megaprojekt ožil. S celkovými nákladmi 572 miliónov dolárov, z veľkej časti financovanými Exportno-importnou bankou Číny, táto priehrada nebola len taký obyčajný projekt. Postavená spoločnosťou Sinohydro, čínskym štátnym gigantom v oblasti vodnej energetiky, čelil projekt obrovským prekážkam, drsnému terénu, nepredvídateľnému počasiu a neutíchajúcemu dažďu. To všetko mohlo výstavbu zastaviť. No misia bola úspešná. Dnes Soubре stojí ako maják pokroku. Nie len, že prináša svetlo do domácností, ale poháňa aj priemysel a dokonca vyrába prebytočnú elektrinu na export. Táto zmena posilnila ekonomiku krajiny a znížila jej závislosť od externých zdrojov, čo dokazuje, že jediný infraštruktúrny projekt môže zmeniť budúcnosť celého národa. A to je len začiatok. Číslo 13. Projekt rozšírenia kontajnerového terminálu Walvis Bay, Namíbia. Predstavte si megaprojekt za 300 miliónov dolárov, ktorý bol natoľko ambiciózny, že získal späť 40 hektárov pôdy z mora a úplne zmenil obchodnú ekonomiku celej krajiny. Presne to sa stalo v Namíbii, keď bolo v roku 2019 dokončené rozšírenie kontajnerového terminálu Walvis Bay po takmer 4 rokoch precízneho inžinierstva. Tento projekt, realizovaný čínskou spoločnosťou pre prístavné inžinierstvo, nebol len o pridávaní niekoľkých nových dokov. Bol o preformovaní celej námornej budúcnosti Namíbie. Rozšírenie zahŕňalo prehlbenie plavebného kanála, predĺženie masívneho 600-metrového prístavného múru a v konečnom dôsledku zdvojnásobenie ročnej kapacity prístavu. Z 350 000 TEU na neuveriteľných 750 000 TEU. To je ekvivalent 750 000 štandardných 20-stopových prepravných kontajnerov. Dosť na to, aby vytvorili líniu od New Yorku až po Los Angeles a späť. Ale prečo na tom záleží? Pretože Walvis Bay nie je len ďalší prístav. Stáva sa hlavným obchodným vstupom pre Južnú Afriku. Väčšia kapacita nákladu umožňuje Namíbii prijímať obrovské plavidlá a zvyšuje jej potenciál pre import a export ako nikdy predtým. A toto rozšírenie je len jedným kúskom oveľa väčšej skladačky. Zohráva kľúčovú úlohu v iniciatíve Walvis Bay Corridor Group, čo je sieť dopravných trás navrhnutá tak,
aby prepojila Namíbiu s vnútrozemskými susedmi, ako sú Botswana, Zambia a Zimbabwe. Tým, že zjednodušuje obchod a otvára ekonomické príležitosti v celom regióne, Walvis Bay nielenže konkuruje najrušnejším prístavom sveta, ale aj formuje budúcnosť Južnej Afriky. Číslo 12. Nové administratívne hlavné mesto Egypta. Čo keby sa celé megamesto postavilo od základov, futuristická metropola navrhnutá pre milióny obyvateľov, ktorá by zmiernila preťaženie a redefinovala panorámu krajiny. Presne to sa deje len 45 kilometrov východne od Káhiry, kde Egypt stavia úplne nové administratívne hlavné mesto s ohromujúcimi nákladmi 45 miliárd dolárov, s rozlohou 700 štvorcových kilometrov, čo je približne veľkosť Singapuru. Je tento kolosálny projekt jedným z najambicioznejších urbanistických rozvojov v modernej histórii. Mesto ponúkne najmodernejšie vládne štvrte, high-tech finančné centrá a rozľahlú zelenú plochu, ktorá bude dokonca väčšia ako Central Park v New Yorku. Ale skutočná koruna tohto projektu, ikonický mrakodrap, ktorý prekoná rekordy a má sa stať jednou z najvyšších stavieb na svete. Čína zohrala kľúčovú úlohu pri oživení tejto vízie. Čínsky stavební giganti, ako Čínska štátna stavebná spoločnosť a China Fortune Land Development Co., vedú kľúčové fázy vývoja, aby zabezpečili, že futuristická infraštruktúra mesta bude postavená podľa svetových štandardov. Ale prečo je tento projekt taký dôležitý? Hlavné mesto Egypta, Káhira, praská vo švíkoch s viac ako 20 miliónmi obyvateľov, extrémnymi dopravnými zápchami a zastaranou infraštruktúrou, bolo potrebné nájsť nové riešenie. Nové administratívne hlavné mesto si kladie za cieľ poskytnúť domov až 6,5 milióna ľuďom, vytvoriť viac ako 2 milióny nových pracovných miest a decentralizovať vládne funkcie, presunúť ministerstvá a kľúčové úrady preč od káhirského chaosu. Tento projekt však nie je len o rozšírení mesta. Je symbolom budúcnosti Egypta, modelom pre udržateľné inteligentné mestá s fotovoltickými farmami, elektrickou dopravou a mestským manažmentom riadeným umelou inteligenciou. Ale naplní tento projekt očakávania? To ukáže len čas. Číslo 11. Vodná elektráreň Kakulo Kabaca, Angola. Hlbočina v srdci Angoly prináša revolúciu vo vodnej energetike. Na mohutnej rieke Kwanza sa týči priehrada Kakulo Kabaca, ktorá nie je len ďalším energetickým projektom, je to skutočný zlom. Po dokončení bude produkovať neuveriteľných 2172 MW elektriny, viac ako dvojnásobok aktuálnej inštalovanej kapacity krajiny. S cenovkou 4,5 miliardy dolárov, financovanou Čínskou rozvojovou bankou, je táto mega priehrada odvážnou investíciou do energetickej budúcnosti Angoly. Výstavbu tohto inžinierského skvostu má na starosti skupina China Gezhouba Group. Stavebný gigant známy svojou prácou na legendárnej priehrade 3 rokliny v Číne. No tento projekt nie je len o tom, aby sa rozsvietili domácnosti. Ide o pohon priemyslu, podporu hospodárskeho rastu a dokonca o premenenie Angoly na regionálne energetické centrum. S prebytočnou elektrinou Angola plánuje exportovať energiu do susedných krajín, ako sú Namíbia a Juhoafrická republika, čím posilní svoju pozíciu ako významného hráča na africkom energetickom trhu. Avšak obrovské infraštruktúrne projekty vždy prinášajú výzvy. Výstavba priehrady sa pretína cez drsný, odľahlý terén s minimálnou infraštruktúrou, čo tlačí inžinierov až na hranice ich možností. Okrem toho, environmentálne obavy a presídľovanie miestnych komunít vyvolali diskusie o dlhodobom vplyve priehrady. Prevýšia výhody náklady, jedno je však isté. Po dokončení Kakulo Kabaca zmení energetickú krajinu Angoly a upevní jej pozíciu ako lídra vo vodnej energetike. Číslo 10. Projekt prístavu Bagamoyo, Tanzánia. Predstavte si megaprístav taký obrovský, že by zvládol viac kontajnerov ako všetky prístavy vo východnej Afrike dokopy.
Presne to je cieľom tanzánskeho prístavu Bagamoyo. S ohromujúcou investíciou 10 miliárd dolárov je tento prelomový projekt navrhnutý tak, aby premenil Tanzániu na regionálnu námornú veľmoc. Prístav Bagamoyo, strategicky situovaný len 75 km severne od Dar es Salámu, by mal mať ročnú kapacitu 20 miliónov TEU, čo je číslo, ktoré úplne zatieni súčasný najväčší prístav v regióne Mombasu, ktorá zvláda len zlomok tohto objemu. Aby sme to lepšie pochopili, 20 miliónov TEU je ekvivalentom stohovania prepravných kontajnerov od Tanzánie až po Európu. Ale prečo je tento projekt taký významný? Odpoveď sa skrýva v regionálnom obchode. Krajiny bez prístupu k moru, ako Uganda, Rwanda a Burundi, sa silno spoliehajú na prístavy v susedných krajinách, aby sa dostali na svetové trhy. Bagamoyo im ponúkne priamu a efektívnu obchodnú trasu, ktorá skráti čas a náklady na prepravu a zároveň otvorí nové ekonomické príležitosti. Čínska vláda prostredníctvom spoločnosti China Merchants Port zohráva vedúcu úlohu vo financovaní a rozvoji prístavu. Napriek obrovskému potenciálu však projekt nebol bez problémov. Environmentálne obavy, finančné oneskorenia a politické rokovania spomalili pokrok, čo viedlo k neistote, kedy bude prístav plne funkčný. Ak sa však Bagamoyo podarí dokončiť podľa plánu, stane sa pulzujúcim srdcom obchodnej ekonomiky východnej Afriky a nastaví nový štandard pre globálnu logistiku. Číslo 9. Nigérijská železnica Lagos-Ibadan. Dlhé roky bola cesta medzi Lagosom a Ibadanom, dvoma z najväčších a hospodársky najdôležitejších miest Nigérie, nočnou morou. Nekonečné dopravné zápchy, zlé cesty a nepredvídateľné cestovné časy robili 156-kilometrovú trasu bolestivo pomalou. Ale teraz je všetko inak. Na scénu prichádza štandardná železničná trať Lagos-Ibadan, dopravná revolúcia za 1,5 miliardy dolárov. Projekt, dokončený v roku 2021 spoločnosťou China Civil Engineering Construction Corporation, skrátil čas cestovania na niečo vyše 2 hodiny, pričom vlaky dosahujú rýchlosť 150 km za hodinu. No nejde len o rýchlosť. Ide o transformáciu celého dopravného systému Nigérie. Nová železnica nahradila starú, úzkorozchodnú trať z koloniálnych čias, ktorá bola pomalá, nespoľahlivá a často sa kazila. Táto moderná infraštruktúra prináša efektívnu alternatívu. Zabezpečuje plynulejšiu logistiku pre podniky, rýchlejšie dochádzanie pre pracovníkov a spoľahlivejšiu obchodnú trasu. Avšak toto je len prvá fáza oveľa väčšej vízie. Trať Lagos-Ibadan je iba začiatkom ambiciózneho projektu štandardnej železničnej trate Lagos-Kano, obrovského projektu, ktorý má spojiť hospodárske centrum Nigérie na juhu s husto obývanými severnými regiónmi s celkovou dĺžkou neuveriteľných 1315 kilometrov. Ak sa železnica úplne dokončí, mohla by zásadne zmeniť obchod v Nigérii, znížiť náklady na prepravu, podporiť priemysel a otvoriť nové obchodné koridory po celej západnej Afrike. Otázka teraz znie, ako rýchlo dokáže Nigéria napredovať s ďalšou fázou? Číslo 8. Vodná elektráreň Mambila, Nigéria. Vysoko v horách štátu Taraba sa rodí gigant vodnej energetiky. Projekt vodnej elektrárne Mambila nie je len ďalšou priehradou. Je to skutočný prelom pre nigérijský energetický sektor. S ohromujúcou kapacitou 3050 MW tento kolosálny projekt vyrobí 1,5 násobok elektriny, ktorú produkuje priehrada Hoover v Spojených štátoch. S nákladmi 5,8 miliardy dolárov tento megaprojekt realizuje spoločnosť Sinohydro, čínsky inžinierský gigant, známy výstavbou priehrady Trirokliny, najväčšieho vodného energetického zariadenia na svete. Čo však robí Mambilu takou dôležitou? Nigéria sa celé 10 ročia potýka s chronickým nedostatkom elektrickej energie,
čo núti milióny podnikov a domácností spoliehať sa na drahé a nespoľahlivé dieselové generátory. Mambila však má všetko zmeniť. Využitím neprebádanej sily rieky Donga prinesie projekt miliónom Nigéričanov stabilný a cenovo dostupný prísun elektriny. Avšak cesta k dokončeniu nebola hladká. Oneskorenia, politické výzvy a spory o financovanie posunuli harmonogram výstavby. Pôvodne sa dokončenie plánovalo na 20. roky tohto storočia. No teraz sa očakáva, že projekt bude plne funkčný až v roku 2030. Ak bude Mambila úspešná, nebude len osvetľovať domácnosti, bude poháňať priemysel, podporovať hospodársky rast a upevní pozíciu Nigérie ako energetického lídra v Afrike. Otázka znie, dokáže Nigéria prekonať prekážky, ktoré stoja v ceste jej najväčšiemu energetickému projektu v histórii? Číslo 7. Železnica Addis Abeba Djibouti. Železnica, ktorá sa tiahne naprieč dvoma krajinami, skracuje cestovné časy a mení obchod? To je železnica Addis Abeba Djibouti. 756 kilometrov dlhá elektrifikovaná trať, ktorá prepisuje ekonomickú budúcnosť Etiópie a Djibouti. Vybudovaná s nákladmi 4 miliardy dolárov, tento cezhraničný megaprojekt realizovali dvaja čínsky giganti, China Railway Group a China Civil Engineering Construction Corporation, s výraznou finančnou podporou Exportno-importnej banky Číny. Pred touto železnicou bol presun tovaru z Etiópie do kľúčového prístavu v Džibuti únavnou viacdňovou cestou po cestách. Ale teraz, čo kedysi trvalo celé dni, sa dnes zvládne len za 12 hodín. Nákladné vlaky sa po koľajniciach ženú rýchlosťou 120 km za hodinu, čo prináša rýchlejší, bezpečnejší a efektívnejší obchod. Prečo je tento projekt taký významný? Etiópia s viac ako 112 miliónmi obyvateľov patrí medzi najrýchlejšie rastúce ekonomiky Afriky. No je vnútrozemskou krajinou, čo znamená, že je závislá od prístavov v Džibuti na prístup k svetovým trhom. Táto železnica rieši tento problém, vďaka čomu je pre podniky lacnejšie a jednoduchšie dovážať a vyvážať tovar. Odborníci predpovedajú, že železnica by mohla každoročne zvýšiť HDP Etiópie o 2,2%, vytvoriť 20 000 pracovných miest a znížiť náklady na podnikanie. Medzitým pre Djibouti tento projekt upevňuje jeho pozíciu ako regionálneho logistického centra, čo priláka ešte viac obchodu a investícií. Železnica Addis Abeba Djibouti nie je len dopravným projektom. Je to ekonomická revolúcia na koľajniciach. Číslo 6. Most Maputo Katembe, Mozambik. Most taký dlhý, že sa tiahne cez celú zátoku. Skracuje cestovné časy z hodín na pár minút. Presne to sa stalo v Mozambiku vďaka výstavbe mosta Maputo Katembe, rekordnej stavby, ktorá priniesla dopravnú revolúciu v krajine. S dĺžkou 3 kilometre je tento inžinierský skvost najdlhším vysutým mostom v Afrike. Projekt postavila spoločnosť China Road and Bridge Corporation s nákladmi 785 miliónov dolárov a bol dokončený v roku 2018 po 4 rokoch výstavby. Pred postavením mosta bola cesta z Maputa do Katembe časovo náročnou nočnou morou, ktorá cestujúcich nútila spoliehať sa na pomalé a nespoľahlivé trajekty. Ale teraz cesta, ktorá kedysi trvala hodiny, sa dá zvládnuť len za pár minút. No vplyv tohto mosta siaha oveľa ďalej, než len k pohodliu cestovania. Odborníci odhadujú, že most Maputo Katembe by mohol zvýšiť HDP Mozambiku o 3%, otvoriť nové ekonomické a turistické príležitosti. Most zlepšil regionálne prepojenie, spájajúc hlavné mesto Mozambiku s Juhoafrickou republikou a Eswatinim, čo podporuje obchod a láka investície. Pre Katembe, predtým izolovanú štvrť, je tento most záchranným lanom. Prináša nové ekonomické možnosti a robí dochádzanie, obchod a rozvoj dostupnejšími než kedykoľvek predtým.
Toto nie je len most. Je to symbol pokroku a cesta k svetlejšej budúcnosti pre Mozambik. Číslo 5. Štandardná železničná trať Nairobi-Mombasa, Keňa. Železnica taká rýchla, moderná a efektívna, že ju nazývajú chrbtovou kosťou ekonomiky Kene. Presne taká je štandardná železničná trať Nairobi-Mombasa, 472 km dlhá vysokorýchlostná linka, ktorá priniesla dopravnú revolúciu v najväčšej ekonomike východnej Afriky. Táto železnica, známa ako Madaraka Express, bola postavená spoločnosťou China Road and Bridge Corporation s nákladmi 3,6 miliardy dolárov, pričom 90% financovania poskytla Exportno-importná banka Číny. Pred výstavbou železnice bola cesta medzi Nairobi a Mombasou, dvoma z najdôležitejších miest Kene, vyčerpávajúcou 10-hodinovou skúškou po cestách. Ale teraz cestujúci môžu prejsť medzi týmito dvoma mestami len za 4,5 hodiny, pričom nákladné vlaky prepravujú tovar rýchlejšie a efektívnejšie než kedykoľvek predtým. Ale prečo je tento projekt taký dôležitý? Okrem skracovania cestovných časov, železnica vytvorila tisíce pracovných miest, znížila náklady na prepravu a podnietila vznik nových odvetví pozdĺž svojho koridoru. Zároveň posilnila pozíciu Kene ako regionálneho obchodného centra, zlepšila prepojenia s Ugandou, Rwandou a Južným Sudánom. Napriek tomu nie každý vníma túto železnicu len ako ekonomický úspech. Niektorí analytici tvrdia, že projekt je súčasťou širšej stratégie Číny na zvýšenie jej vplyvu v Afrike. Modernej hodvábnej cesty, ktorá zmení obchod, politiku a globálnu mocenskú dynamiku na celé 10 ročia. Bez ohľadu na geopolitiku je však jedno isté. Železnica Nairobi-Mombasa je prelomovým projektom. Nie je to len o koľajniciach a vlakoch, je to symbol ambície Kene stať sa lídrom v doprave v celej Afrike. Číslo 4. Projekt železnice Tazara, Tanzánia a Zambia. Železnica postavená napriek všetkým prekážkam, ktorá sa tiahne 1860 kilometrov cez drsný africký terén a spája Tanzániu so Zambiou spôsobom, aký dovtedy neexistoval. Toto je železnica Tazara, známa aj ako Tanzam Railway alebo železnica Slobody, ambiciózny dopravný projekt s odkazom, ktorý siaha viac než polstoročia do minulosti. Železnica bola financovaná a postavená Čínou v 70. rokoch 20. storočia a bola rovnako geopolitickým vyhlásením ako infraštruktúrnym projektom. V tom čase Zambia, vnútrozemská krajina bohatá na meď, potrebovala spôsob, ako vyvážať svoje nerasty bez závislosti od apartheidovej Juhoafrickej republiky alebo koloniálne kontrolovaných trás cez Rodéziu, dnešné Zimbabwe. Na druhej strane, Tanzánia túžila prehlbiť vzťahy s Čínou a oslobodiť sa od západnej ekonomickej závislosti. Čína odpovedala na túto výzvu a poskytla obrovskú pôžičku $500 miliónov a vyslala 50 000 čínskych inžinierov a pracovníkov, aby pomohli s výstavbou železnice. Výsledok? Plynulé spojenie medzi tanzánskym prístavom Dar es Salaam a zambijským medeným pásom, ktoré poskytlo Zambii priamu cestu na svetové trhy a posilnilo regionálny obchod. Hoci železnica Tazara začala ako veľkolepý úspech, 10 ročia zanedbávanej údržby, zlej správy a finančných problémov si vybrali svoju daň. Dnes železnica funguje pod svojou kapacitou, so starnúcou infraštruktúrou a klesajúcim počtom cestujúcich, čo vyvoláva otázky o jej budúcnosti. Napriek svojim výzvam zostáva Tazara silným symbolom africko-čínskej spolupráce, pripomienkou, že infraštruktúrne projekty môžu formovať históriu rovnako výrazne ako hospodárstva. Číslo 3. Projekt nového mesta Quilamba, Angola. Mesto postavené od základov, navrhnuté pre 500 000 ľudí, no zápasiace s nedostatkom obyvateľov. Vitajte v meste Quilamba,
jednom z najambicióznejších projektov mestského rozvoja v Afrike a zároveň jednom z najkontroverznejších. Mesto Kilamba sa nachádza 30 kilometrov od Luandy, hlavného mesta Angoly. Bolo navrhnuté ako moderné satelitné mesto, ktoré malo ponúknuť prvotriedne bývanie, školy a infraštruktúru, aby uľavilo preplnenej metropole. So 758 rezidenčnými budovami rozprestretými na 12 355 akroch mesto postavila čínska medzinárodná investičná a dôvernícka spoločnosť s nákladmi 3,5 miliardy dolárov. Na papieri to bol revolučný nápad, ale v realite projekt čelil krutej výzve – dostupnosti. Hoci boli výškové byty v Kilambe postavené na riešenie bytovej krízy v Angole, väčšina Angolanov si nemohla dovoliť tam bývať. Mesto tak celé roky stálo takmer prázdne a získalo prezývku najväčšie mesto duchov v Afrike. No, to sa začína meniť. Nové vládne politiky a flexibilné úverové podmienky na bývanie pomaly privádzajú do Kilamby viac obyvateľov, čo dáva mestu druhú šancu. Ako angolská ekonomika rastie, otázka zostáva. Naplní Kilamba svoj sľub stať sa prosperujúcim mestským centrom, alebo zostane varovným príbehom o prehnaných ambíciách? Číslo 2. Nové hlavné mesto – Egypt. Čo keby krajina mohla stlačiť tlačidlo reset na svoje hlavné mesto? Presne o to sa Egypt snaží so svojím novým administratívnym hlavným mestom, megaprojektom v hodnote 45 miliárd dolárov, ktorý má zmierniť preťaženie Káhiry a vytvoriť futuristické centrum vlády, obchodu a inovácií. Nové hlavné mesto sa nachádza vo východnej púšti, len 45 kilometrov od Káhiry, a rozprestiera sa na ploche veľkej ako Singapur, čo z neho robí jeden z najväčších mestských projektov v modernej histórii. Mesto je navrhnuté tak, aby poskytlo domov pre viac ako 6,5 milióna obyvateľov, pričom ponúkne najmodernejšie vládne štvrte, finančné centrá a pokročilú infraštruktúru. Jedným z najambicióznejších prvkov mesta mrakodrap s výškou 394 metrov, ktorý sa má stať najvyššou budovou v Afrike a dramaticky zmeniť panorámu Egypta. Projekt sa tiež píši centrálnym parkom väčším ako Central Park v New Yorku, rozsiahlymi solárnymi farmami a špičkovým dopravným systémom. Čína zohrala kľúčovú úlohu v tomto rozvoji. Pričom čínske spoločnosti poskytli financie, odborné znalosti a pracovnú silu. Firmy ako čínska štátna stavebná spoločnosť zohrali významnú rolu pri výstavbe masívnych vládnych budov a komerčných výškových centier. Napriek tomu však výzvy pretrvávajú. Finančné problémy, oneskorenia a skepticizmus ohľadom cenovej dostupnosti viedli niektorých kritikov k otázke, či sa táto odvážna vízia premení na rušnú metropolu alebo na predražené mesto duchov. Jedno je však jasné. Nové hlavné mesto Egypta je vysokorizikovou stávkou, takou, ktorá by mohla definovať budúcnosť krajiny na celé generácie. Číslo 1. Nová oblasť Xiongan, víziou poháňané mesto. Čína neprestáva ohromovať svet svojimi pokrokovými konceptmi a najnovším z nich je výstavba futuristickej metropoly, novej oblasti Xiongan. Projekt sa začal v roku 2017 a dnes už takmer 1,5 milióna ľudí nazýva Xiongan svojim domovom. Celkom pôsobivé však. Mesto je však stále vo výstavbe a jeho dokončenie sa očakáva až v roku 2035. Už teraz však mesto predvádza ohromujúcu krásu a dobre